Takže ďalšia časť oživovačky traktora po vyčistení palivovej sústavy alebo sprovoznení palivovej sústavy, osadenie akumulátora. Ten tam tiež už dlho nebol. Sedadlo, výko. Šrouby dám sem, nezabudni. Ako to tu vypadá. Také vymedzovacie záležitosti. Pravdepodobne. Pravdepodobne nejaké. Kastlík. Vyzerá hnilý. No, toto je asi kostra. To asi podľa mňa pôjde niekde sem. Niekde to tam pôjde. A ešte takto. Podľa mňa to bude krátke na túto. A nejako to vymyslíme. Obímka. To asi bude... Stadiel bude. No. Dobre. Plus minus. Joj. Kosínus. No, toto som fakt teraz zvedavý. Nechce sa mi to čistiť vážne. Teraz nič. Ja to proste len zapojím. No. Vyskúšame, či tam ide šťava. Hneď tam. Šťava tam ide. To je sila. Svetlo svieti. Toto nie. 25 svieti. OK, ale tak nie sme tu kvôli svetlám. Sme tu kvôli iným veciam. Skúsime. Dokonca. Nepredlikujú. Dobre. To nič. Klaxon trouby. Ale tuto sa nám dymy z kontrolky žhavenia, ale štarter nič nejde, žhaví a nejde do ďalšej polohy potočiť, takže
a kontrolka žarenia sa rozsvieti doskoro. Čo nie je dobre. To nie je dobre. Vyskúšam pretočiť štarterom. Takže. A? Ono sa to točí. No, už sa to dotočilo. Nejakého zaujímavého dôvodu sa to už dotočilo. No jasné. To bude problém v týchto kontaktoch. No aj v tomto mínusovom, to musí to byť jednoducho poriadne ukostrené. No už to zase svieti. No to žalenie je divné. Teraz... Teraz vyzerá, že žaví normálne. Čo žaví, nežaví. Možno spálil ten drôt, lebo neviem. Neviem. Na jedno. Baterka ide. Žavenie asi ťažko, no. Svetla svietia. Mal som tam dekompresor, lebo nemá ruk toľko. No. Napadlo mi aj popovolovať odvzdušňováky. Plus... Mám tu aj štartovací sprej, ktorý teda zatiaľ nechcem použiť. To doškodí motoru. No, povolil sa odvzdušňováky, uvidím, čo to bude robiť. Presil to má slabúčko. Asi. Čo to je všetko? Tak.
Ja idem neviem, kde to vadí tu dole. Nie, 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 tu máš kľúč. Kľúbe dome, ako dekompresor hore. Dočkaj, dočkaj. Teraz nehaj. To sa tam volá čo hodí, že? Takto nehaj. Štartovací. Čo? Vím to bolo v štavolade. Nespálno. No čo? To je položiť ide. Fukne to. To bol benzín, ja? Kde nás fukne? No, to asi zachytí. Aj si to ozdušnil. No. Teraz sú povolené ozdušňováky. No, také konštelácie by to malo chytiť. A nechytá. Takže nič. Takže oživovačka Z25 pokračuje. Dnes máme ďalší deň. Prvé dni sa traktor podarilo rozhýbať. Točili sme baterkou. Z výfuku sa dymilo biedne, teda no točili sme štarterom na baterke. Výfukom sa dymilo biedne, takže mám podozrenie, že palivový systém nie je až tak celkom OK. Idem teda preveriť najskôr, či elementy pracujú. Povolil som trubky. A keď zistím, že elementy pracujú, tak sa presuniem na trysky. Či pekne rozprašujú. No. Viac to nemám ako ja skontrolovať, nemám merač tlaku. No, uvidíme. Elementy pracujú pekne. Pekne sa striedajú. Takže tam by som problém nevidel. Či strekujú takú dávku, ako majú, to neviem. Ale tým by som sa nezaoberal v tomto kole. Teď. Takže keď sa vyberá strekové, stačí točiť to automaticou. No, to som zvedavý. Thank you.
No, strieka pekne. Nie som taký odborník, aby som vedel posúdiť aj ten, či je ten lúč správne. Ale strieka, strieka. Strekuje. No. Idem skúsiť naštartovať tento traktor mojou tradičnou metódou. A síce štartovací sprej do sania, zapáliť, počkať, teda točiť kľukov, keď zhasne, dekompresor dole. Ale ako začal mať kompresiu ten traktor. No nič. Štartovací vozík. Takže kľuku som zahodil. A idem sa to pokúsiť naštartovať takýmto štartovací vozíkom. Jednoduché remenica, remeň, motorček na kolesách. S týmto robím prítlak, špónu je remeň a tak jednoduché. Zastrojil som, keď som štartoval svoj prvý traktor 25 roku 2015. Táto operácia sa môže dať aj lami. Namiesto žhavy. Thank you.
2,000 years later. Zvýšime dávku paliva. Ešte tam máme palivo. A toto je 25-ka po oživení. Máže na dve atmosféry, zatiaľ ako pozerám. Tak prvý raz som v 25-ke s
budú maštartované. Tak dáme jej bengy, to premazať. Nádre, dobre. Stabilné. To je zvuk. To je des. Ono sa to hýbe! Ono to normálne ide. Takže, 25-ka si stále pradie. Robil som malý výskum, prieskum, čo ako čo. Takže klasická závada, priesák na vodnej pumpe, je tam zaslepený ten, neviem, mazací otvor asi to je. Je to zaslepené sem tam vtadiaľ odkvapne. Teraz normálne odkvapne, ale vtadiaľ kvape. Ale to je. Vodná pumpa je na repas, jednoducho to je jasné. Skúsil som hydrauliku. Hydraulika, toto by sa asi nemalo takto robiť. Ale čo už, kardán sa točí. Hydraulika dvíha. Tak vyššie. Takže hydraulika, kardán, šlapu, dieru zapchám, aby tá nenapršalo. Tak nové veko, 250 eur, je to topová hydraulika. No a není tam baterka založená, no to je škoda. Ale vieme, že svetla svietia. Čo sa týka prístrojov, teplota na 60, traktor beží asi 3 čtvrte hodinu, máže, mazanie stále v pohode. Inak divne to rezonuje tej búde, nemá rád 25-ky s búdou. No, a zhaslo. Nevadí. Skúsime toto video ukončiť tým, že skúsim nahodiť kľukov. No, stane ho dosť vyskakuje. Sa mi to podarí, ale skúsim. Zatiaľ nebol traktor, ktorý by sa zaštartoval na kľukov. A kúka vyskakuje tam, kde treba opraviť maticu na tom. Tretí ako sa mi pokus. Šara bude na hodinu.
sem dole. Som to v živote ešte tamto. Tu to má. Aj, ty kokos. To to nie. Nepajtačie. Ja nebejím. Iskakuje to. Kašľam na to. Hlavne, že ide. Ideme kúknuť, čo to vlastne ideme kúknuť. A my ideme pozerať túto trak, ktorá sme tu správne. Tu stočiť, aby sme tu na one za kolesa. Pôjde to. Zajtra jazdíme. Kukos ma do seba.